rok, lebo chodím každý týždeň, jak chlapečko kupovať. Ja do obchodov nechodím a nem, na čo ma posielate? A keby mi Tomáš nevolal, tak by som ani nešiel. A ďalej to je hádam do brudovaného, nie do punču, do toho chlapečku. Ale punč si pravda, hej. No odkiaľ ty vieš? Ja mám Facebook. Nie, Norika mi vravila. Nie je sám ako prošťok, tak tam to je. A ty čo nejdeš? Nemáš čo, tak zober si. Vrece, žok si píta, riadne a tam, aj žok ti dám. Veď ale keď sa ideš prejsť, tak to pozbieraj, vidia do horýchlo. Ja mám deti na starosti, dve a ešte aj psa. A za chvíľu mi dajú tretiu dieťa ešte na starosť. No. A tak toto, vážení poslucháči, vyzerá, keď sa stretnú divadelníci. My vás vítame v prvej časti podcastu Táračky z našej chalúbky strička Toma. Dobre som to povedal, Ďurko, chalúbka strička, to povedal, že sa to nesmie vraj. Nie, akože chalúbka strička Toma, to je taký dobrý názov, vôbec taký... Nešúchaj si tie kolienka, lebo to všetko povedať, počuť. Toto myslíš? Toto sa nemá robiť. Čak? Musíme povedať, že nebudeme klamať, toto je prvá časť Táračiek, ktorá sa ale nahráva ako druhá, pretože prišli do toho objektívne príčiny, rozmáha sa tu ten nešvár, o ktorom nebudeme rozprávať, lebo to sme sa zariekli, že koronu v rámci našich spomínať. Rozhovorov ani politiku, ani koronu, takže dnes sa budeme musieť držať v tom podcaste, čo sme nahrávali. V tom druhom podcaste, čo sme nahrávali pred tebou, sme sa nezdržali. Ale tak... s našim súčasným hosťom, terajším, čo sme si pozvali, to ani nebude veľký problém, pretože s Jožkom... sa rozprávať o politike, to je ako, ja neviem, s starou materou o jadrovej energetike. S ním sa dá rozprávať o divadle, o všetkom možnom, lebo on má taký veľký diapazon, dá sa povedať, veľký rozsah, vedomosti, znalosti a hlavne, čo nás bude zaujímať, dnes sa budeme rozprávať ako vždy o divadle, ale teda ako... A o živote. A o živote. Ja medzi nami vítam Jožka Zázrivca, ja som si to spísal, všetky tie tvoje funkcie, aby sme to vedeli, takže Jožko je... Okrem iného teda herec, režisér, kulisár, scénograf v Medzibrodskom kočovnom divadle, ale roky predtým v divadelnom ochotníckom súbore v Medzibrode, poslanec obecného zastupiteľstva, manžel, dvojnásobný otec, trojnásobný starý otec. Tak funkcií máš teda haba deje. Ešte počkaj, na niečo som zabudol. Ešte. No a ešte vodiť psov. Vodič psov, lebo ešte na to na Simonka, na Ailu netreba. No to už nepreháňaj, Som rád, že sme stretli na tretíkrát, áno. V tejto chalúbke strička Toma. Tak, strička Toma. Strička Toma, som nesmierne rád, že som prvý v tomto podcaste. Podcaste. po slovensky, pane, na mňa vyprávaj. Postscriptum. No, tá politika, čo si vravím, tak troška ma zaujíma, mám troška nejaký ten prehľad, čo ako každý. Ale o tom sa dnes nebudeme rozprávať. No a čakám na vaše otázky. No. Budeme sa rozprávať o príjemnejších veciach. Ja neviem, čo teraz počas týchto sviatkov, alebo teda adventu. Počkej, toto nahrávame v novembri, akože vieš. Aha. Takže vlastne, ako sa ti páči v novembri? No v tomto čase mal prebiehať festival Medzinárodný deň Medzibrodského divadla pri príležitosti výročia takého veľkého nadstoročného Medzibrodského divadla, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ja by som sa chcel na úvod, na začiatok ťa spýtať, že aké boli tvoje úplné začiatky, ako si sa ty dostal k Medzibrodskému divadlu, lebo, a to poviem, keď som pripravoval knihu k storočnici divadla Medzibrodského, tak to nebolo podľa tých kroník až také jednoduché. Ja som sa tam dočítal, že dokonca tí, čo chceli byť adepti na hercov, museli začínať tak, že nosili drevo do kachiela, prikladali. Tak ako to bolo s tebou? Tak so mnou to bolo tak, vlastne už kachle neboli v tej sále, keď som ja začínal, už bolo tam normálne ústredné kúrenie. Ale všetci vieme, že tá história, tradícia Medzibrodského divadla je strašne dlhá a hlavne bohatá. A u mňa to bola taká nejaká tá prirodzená cesta, hej, toho vniku do toho ochotníckého divadla, lebo otec hrával divadlo. Takže my už vtedy ako rodina sme nežili takým normálnym životom na tie Vianoce, hej, že to bolo furt opradené takým obmedzením, hej, že otec, hej, či skúšky, či predstavenia a tak ďalej.
Takže sme boli postihnutí ako my rodina detí, je postihnutá moja rodina a deti a je postihnutá Robová rodina a deti. Týmto šialenstvom. Robo je teda syn, aby sme povedali. Áno, áno, Robo je syn, ktorý tiež aktívne je aktívnym členom teraz nášho medzibrodského kočovného divadla. Poznáte to aj vy, hej, že čím je to s týmto šialenstvom naším. Veľa rozhovorov sme absolvovali z rôznych skupín a tam som stále vravel, že do ochotníckého divadla ma priviedla Elenka Sokolová, hej, bola to veľmi významná osoba v Medzibrode a veľmi si ju vážim, že začala robiť s deťmi divadlo, čo predtým nebolo. A čo som si ja strašne želal od malička, hej, keď som chodil na tie skúšky s otcom, tak stále som chcel na tom javisku stáť a nebolo to umožnené tým deťom alebo tým tínedžerom. No ale vlastne tie začiatky boli také, bola tu Zdenka Hucková, tu nejaká fungovala to nejaká osvetová beseda, ktorá pripravovala hej, za toho socializmu ešte nejaké tie na tie sviatky, či Slovenské národné povstanie a tak ďalej. Nejaké tie témy a nejaké vystúpenia pri tejto príležitosti. A tam nás prirodzene ona zapájala. Hej, v každom musí byť nejaký ten exhibicionizmus, aby sa vedel ukázať, čo asi mne nechýbalo. Nechýba mi to doteraz a nechýba to asi nikomu, ktorý sa chce na tom javisku ukázať. No a ešte vôľa vlastne. Tam je veľmi dôležité tá vôľa no, spraviť niečo pre iných ľudí, lebo o tom to je taká nejaká taká pointa toho ochotníckeho divadla, aj, že kus niečo zo seba dať. No a pamätáš si teda úplne tvoju prvú nejakú postavu? No tak prvá hra bola, áno, prvá postava, už divadelná postava, no ale vravím, že tá Zdenka Huďková nás priviedla k tomu ani neúčinkovaniu, ale tomu nejakému prednesu. Ináč aj to je dobre spomenúť, ja som chodil recitovať, či Viezdeslavov Kubín, či Puškinov pamätník. Ja som bol na súťaži v Prahe, som reprezentoval strednú školu na súťaži s Puškinovom pamätníku, to som už recitoval. Pamätáš si to dnes tú básničku? Ale pamätá, ja to musím povedať, lebo pamätám občas, keď ideme na sústredenie a silno sa sústredíme, tak on tie všetky verše, dokonca aj tie partizanské pesničky si všetky pamätá. Aj partizanské pesničky, čo spomína, že sme spievali, hej? S tou Zdenkou, čo robila tie programy, to boli tie partizánske pesničky a pamätám si aj básničku, s ktorou som bol reprezentovať na tom Puškinovom pamätníku, to bol nejaký už, neviem aký level, hej, tej stredoškolskej mládeže v Prahe. Ale nedopovedal si nám teda tú tvoju prvú postavu, že? Prvá postava bola, akože divadelná postava, bola tu nejaká pod režijnou taktovkou pani Elenky Sokolovej, ktorá ešte bola vtedy aktívna operná speváčka. A ona konečne, to bolo prvé predstavenie, to viem, to bolo určite jej prvé predstavenie, ktoré ona začala robiť v Medzibrode s mládežou. Lebo my sme už boli, to bol taký dorast, to neboli ani deti, ale viac menej ako mládežníci sme pripravili popolušku. Ona pripravila s nami teda popolušku a to boli moje začiatky, som mal vtedy 17 rokov. A hral si princa? Nehral som princa, hral som principála. A princa hral... Princa hral Jano Huďa. Ja som myslel, že Hraško. Nie, Jano Hraško hral Šaša. A vlastne z toho celého ansábla, čo ostali pri divadle, som ja a Jano Hraško. Tiež nejak tou prirodzenou cestou som sa dostal do veľkého súboru ochotníckého v Medzibrode. K starým, ako sme my. My sme boli starí, to je starý, hej, za starý hrám, aj futbal sa hrá za starý. Starý súbor, no a potom boli aj tie iné súbory odštepné, možno sa k tomu dostaneme. No a tam som hral prvú postavu Erno, to bolo v Sobášnej podvodničke, bol tam taký, no a to už bolo vlastne s týmito významnými našimi hercami a významnými osobnostiami Medzibrodského divadla, či to bol Michal Číž, Vladko Beluš, Janko Smola, Monika Gregorová-Nováková, to bola moja partnerka vtedy, Slávka Bacúra vtedy tie začínala. Vy ste vtedy s Monikou vlastne urobili, keď to boli začiatky, to boli 90. roky, slávnu inscenáciu. V 95. Nasklamalované, to bolo úžasné. Mali sme živú kapelu na scéne, vtedy neviem ako to pod vedením Miška Sokola. Živá kapela na scéne a ja som tam robil Janošíka. Tak to potom si druhého medzibrodského Janošíka po pánovi Konderovi. Tak. No ale to boli teda všetko herecké aktivity, ako je to známe v ochotníckych súboroch. Nikto nie je len herec, každý je nosič kulís, osvetľovač a tak ďalej. A len málo ľudí potom sa stane režisérom. A ty si sa stal aj režisérom. Ty si mal k tomu vždy nejaké také sklony, že si chcel? Nemal som ani veľké sklony, ale bolo to následkom také generačnej výmeny. Nie, že nemal kto. No ale tiež som sa učil hlavne popri
popri Ľudovi Padúchovi, pánovi Ľudovi Padúchovi, Mišovi, pánovi Mišovi, čižovi Mišovi, tej týkame si s Mišom, tak to môžem povedať, s Ľudovým Ľudom som si netýkal, ani by som si nedovolil s ním týkať. To bola tiež veľká osobnosť medzibrodského ochotníckého divadla, akože aj celého divadelníctva v Medzibrode. Ale samozrejme, no tak každý musí prejsť s tými kulisami, s tými všetkými, či prípravou rekvizita a tak ďalej a tak ďalej. Není to učené ako v tých profesionálnych divadlách. Ja som iba herec, tak si budem robiť iba to svoje. Ale tam je tá taká mravenčia práca pre všetkých, to je vlastne taký živý organizmus a musí to. No tiež touto generačnou výmenou som sa dostal vlastne k tejto k režisérskej činnosti. No ale predtým ešte vlastne v 86. som prebral toto vedenie po Ujovi Vládkovi Belušovi. Neskôr. V 86. pardon, v 2006. Tak. Hej, tak som povedal, že sa vraciam tak ďaleko. Prvá taká moja tá režisérska aktivita v tomto našom súbore boli Kmotrovci. To bola prvá režia, hneď prvý úspech, nie? Bol to aj úspech. Dostali sme sa na festival do Trebišova. Čo je celoslovenský festival. To je celoslovenský festival. To je vlastne festival s hrou, s dedinskou tematikou. Tam som získal cenu za režiu. Vlastne som tam aj účinkoval, som tam dostal aj Norika Dřimalková, dostala tam cenu za herecký výkon. V porote bol vtedy Oleg Dlouhý, už teraz nebohý. A ten sa spýtal, no kto je režisér, že koľko rokov režírujete, keď som mu povedal, že to je vlastne moja prvá hra, tak... Zostal zaskočený. Zostal zaskočený. No ale podarilo sa nám to. Samozrejme vďaka celému súboru, hej, lebo to je nie len akože úspech režiséra, samozrejme, čo si veľmi cením, no ale za tým úspechom treba vidieť snahu celého kolektívu. Dajmo sa, ty môžeš robiť, čo chceš, aj na obočí sa postaviť, keď nemáš materiál kvalitný herecký. No ale teda, ty si sa stal aj vedúcim, aj režisérom a mňa zaujíma jedna vec a to ma už... A bál som sa ťa to spýtať roky, že mám nejaké režie a ja za sebou a to je teda kvantum roboty dať ten kolektív dokopy v dnešnej dobe, keď sú mobily a človek musí teda sa dohodne na skúške, na ďalšej skúške, potom musí poslať SMSky a potom ešte v deň skúšky obvolávať. Že ako ste vyfungovali v tom minulom tisícročí, v dávnom stredoveku, ako ja hovorím, keď neexistovali mobily ani telefóny, že ako ste sa vyvedeli dať dokopy vôbec? No vlastne z dnešného pohľadu to je veľmi zábavné, hej, lebo napríklad jeho Vládko Beluš, keď bol ako vedúci, ako fungoval, on má takú S-ku skladačku, skladací bicykel, zelený, a on jednoducho na tej skladačke obehal celú dedinu a kto mu bol potrebný, vlastne povedal dneska o 6, alebo zajtra o 6, alebo v nedelu o 6. Ale aspoň vedel, kde kto býva. Nechcem teraz nikoho zdehonostovať, že sú nezodpovednejší ľudia a tak ďalej a tak ďalej. A či majú menej času a vtedy to bolo viacej času, že sa žilo voľnejšie. No nie je to pravda, no je to o tom, ako si každý zariadí ten život. A aby sme ešte teda vyčerpali tému ty a divadlo, čo je také tvoje... Najviac spomienkové predstavenie, na ktoré teda nikdy nezabudneš, a v ktorom si hral alebo ktoré si režíroval? No, v ktorých som hral, je veľa takých obľúbených predstavení, no hlavne si veľmi rád a milo spomínam na tú staršiu garnitúru, lebo tam bola veľká úcta k tým doskám, ktoré znamenajú svet. A vlastne tá veľká úcta ľudí voči sebe. Hej. Tam sme s veľkou pokorou a takýto maličký sme tam chodili, okolo tých ľudí, keď sa niečo povedal, tak to muselo platiť, nikto sa nerozhodil, keď kopol niekto do zadku, že ty tam nepočúvaš a tak ďalej. A veľa som sa tam popri nich naučil. Také milé predstavenie, divá bora, srdiečko z lásky, to boli také spevohry, Miško to sprevádzal na klavíri, to bolo také milé, tak sa na veľa takých príhod zábavných tam stalo, čo som to spomínal. No a z toho z režisérskeho hľadiska, no tak taká veľmi úspešná pre mňa, akože aj milá hra bola S tvojou dcérou nikdy. Hej, boli dobré aj tie, ako sme spomínali, či tí Kmotrovci, Ženba, ale to bolo také nejaké novum, hej, také že pre nás, z iného súdka, ako sme boli naučení, hej, či robiť Gogola, alebo tie, veľmi rád mám tieto ruské hry aj ruských autorov, alebo... Čo bolo tak zaužívané, tak zaškatulkované u nás tie hry klasické, ako povedia tetušky naše tunáka medzibrodné, dačo v krojoch pripravte, dačo v krojoch, to sa nám páči. Samozrejme je to milé, sa nám to páči, ale doba ide ďalej, všetko sa to vyvíja a som rád, no musím vás pochváliť, že ste sa vlastne zapojili nejakým tým iným spôsobom a že ste nám ukázali,
predsa máš aj ty viac tých skúseností z toho divadla, ak si bol aj Bystrici a tak ďalej. Ďurko toho tiež prešiel, to nejdem spomínať, tie jeho laviernosti po divadelnej scéne slovenskej, dá sa povedať. To sme sa rozprávali aj v tom druhom rozhovore s Cyrom Párišom, že ochotníci majú tú výhodu, že môžu robiť aj také veci, na ktoré si profesionálne divadla, do ktorých nechcú ísť, pretože tie väčšinou sú komerčné. A ty si bol súčasťou aj iného projektu, divadla Sepsa, potom neskôr divadla Medzibroadway, ktoré sa vlastne vyčleňovalo ako divadlo avantgardné. Povedz mi niečo o tom, že ako si sa ty k tomu dostal, ako herec, ako kmeňový herec starých, ktorí boli zameraní na klasiku. Že ste začali robiť, no prvé predstavenie, ktoré si ja pamätám, bolo Calcium versus Zeroin, to bolo predstavenie, áno, vďaka ktorému ja som prišiel k divadlu, to ma úplne očarilo. No, líder, hej, tohto divadla je, bol a je Radko Kabáč. No ako sa, ja viem, že to, alebo si myslím, že to vzniklo tak, že sme sa dostali do Banskej Bystrici, vtedy tam to robili Dušan Jablonský a Igor Kochan. Igor Kochan robili presne túto hru. Uh-huh. Túto hru. A boli sme na niektorých predstaveniach týchto, ako sme sa dali dokopy, mali sme také nejaké tie workshopy. No a Radko je taký vrták, všetko ho trápi, tak nastolí vlastne s touto hrou začal aj založil divadelný súbor Sepsa. No a ako som sa tam ja dostal, no tak tiež nejakou tú prirodzenou cestou. Radko tiež bol vo veľkom súbore, tam predtým hrával. Nie, možno Kaviár Šošovica sa mi zdá, že to bolo ešte predtým, ako bola tá Sepsa bola potom. Ale hral, vieš, tým, viem, že hral v tomto Rozmaríne, alebo niekde takých tých mladinčokov, toto, hej. Takže sa stále, tiež nespadlo z neba, založil Sepsu furt, tiež bol súčasťou starého divadelného súboru, no a potom sa to tak etablovalo na ten jeho súbor. No. A tak zažili sme tam svoje. Ale áno, tak samozrejme, no. Zažili sme tam svoje, ty si tam tiež vlastne začínal. Ja som opačný prípad, ja som začínal Sepse alebo, a potom som prešiel k starým. Prešiel, tak, no, tak, hej, tak. Legendárna je Radková veta. Dosť bolo kamenných chodničkov a ženských zákonov. Nechceme urbánka. Boli také hesla. Áno. No a okrem toho, aby som nezahodil ešte tú jednu myšlienku, si s Jankom Hraškom pár rokov viedol detský, aj založil detský divadelný krúžok, detský divadelný súbor, čím si vlastne vrátil tete Elenke to, čo ti ona dala. Áno, bolo to pre nás také milé, ale tiež tak Jano mal malé deti, ja som mal malé deti a tiež tak chodili za mňa, tak aj my chceme, aj my. Dobre, tak ideme spraviť, hej, tak si založíme. Mal taký pekný názov ten súbor. Áno, volal sa, alebo sa aj volá, no akože je to také mŕtve teraz, dali sme mu meno Širáčik. Je to taký dvojzmysel, my sme rakári, tak tí malý divadelný súbor Ráčik. A nejaké to zastrešenie toho divadelného súboru, tak je Širáčik, ako širák, klobúk. Uchytilo sa to, no a dúfam, že bude pokračovanie vlastne pod týmto menom pokračoval tento divadelný mládežnícky súbor. No a vlastne, hej, ako spomína s Jankom Hraškom, sme začali robiť s deťmi. Prvá naša hra bola Šípková rušenka, potom sme robili Činčín a potom som robil Zázračný salaš s deťmi, to už boli takí tínedžeri. V Medzibrode tam sa dejú veci, čudujú sa všetci. Cecília chodí s chlapmi na poleci a feroperie a žehlí veci. Všetky genderové aktivistky na vlak by si mali kúpiť lístky a utekať k nám na exkurziu, lebo také dačo už nezažijú. Rúcajú všetky stereotypy, ona kričí fero, no tak vypí. A on žehlí slipy a gáčky, recepty vystrihuje pre kamarátky. V Medzibrode tam sa dejú veci, čudujú sa všetci. Cecília chodí s chlapmi na poveci a feroperie a želí veci. Do inštitútu rodovej rovnosti mali by si napozývať hosti a za európske grantové peniažky o týchto dvoch robiť prednášky. Medzibrode tam sa dejú veci, čudujú sa všetci. Cecília chodí s chlapmi na poveci a feroperie a želí veci. My sme si povedali, že po storočnici už treba oslavovať každý rok, pretože to je, máme viac ako národné divadlo. Takže poďme sa porozprávať o tom krásnom veku, o tých dejinách Medzibrodského divadla, ktoré má naozaj
dávnu a pevnú históriu a ako jeden z mála súborov už asi iba Brezno. Už asi iba Brezno je taký, že nepretržite funguje. My sme asi jeden z posledných súborov, ktorý v tomto regióne, ktorý funguje rok. Nepretržite. A musím povedať, že teraz to už vieme, že tento rok to bude iba druhýkrát v celej histórii, že nebude sa na Vianoce hrať divadlo. Prvýkrát to bolo cez Slovenské národné povstanie, vtedy mali iné starosti a teraz to bude len druhýkrát. Aj keď tak podotknem, že Brezne, ja neviem, či oni každý rok naskúšajú inscenáciu. Myslím, že každý druhý rok, alebo nie každý rok majú oni inscenáciu, ale Medzibrodské kočovné divadlo má každý rok. Každý rok a každý rok si pripraví niečo nové pre tých svojich divákov. Alebo teda, ale to je teraz. Ja som si vytiahol, ja vám prečítam niečo z kroniky, lebo keď mi niekto dnes povie, že nemá na nič čas a má doma vysávač, má doma pračku, má doma proste pomocníkov, ktorí mu pomáhajú a nemá čas, tak toto je zápis roku 1945. Prechod fronty spôsobil nám veľa škody na rekvizitách a javiskovom zariadení, avšak s novou chuťou pustili sme sa do ďalšej práce. Takže už 15. júla 1945, to znamená 2 mesiace po skončení vojny, sme mali prvé predstavenie, to je neskutočné. Do konca roka sme zahrali celkom 6 predstavení 13 krát. V roku 1946 11 hier, celkom 26 krát. V 47. 11 hier, 27 krát, z toho 22 krát doma. A 5 krát sme podnikli zájazd do okolitých dedín. Aj keď treba podotknúť vlastne v tom 44. čo vravíme, že nebolo že sa nehralo. A nehralo sa iba na Vianoce. Oni do toho augusta, keď vypuklo to Slovenské národné povstanie, alebo do toho septembra tam spravili asi, keď si to tam hlbšie pozrieš, tam spravili naši ochotníci asi 6 hier. No museli, mali nový kultúrny dom. Mali v 42. áno, od 42. A ešte no vlastne prvá hra bola Mária Havranová. Každý mal svoje poličko, každý mal, v podstate skoro každý choval doma niečo. Či prasiatko, či krávu, alebo sliepky, alebo niečo. Staral sa o hospodárstvo a napriek tomu si našiel čas na divadlo. No, ale to je úžasné, lebo to hospodárstvo ti zožere dosť veľa času zo dňa a aj tak si našli čas. A dnes človek chodí do roboty, sadne pre televízor a... No. Treba povedať, že to divadlo tiež nerobili v lete oni. Oni, naši predkovia robili viac menej to divadlo, hej, Veľká noc Fašiangi, už potom začali tie práce na poli, dobre. A začali zase október, november, december, ako sa to traduje. Keď čítal 11 hier, tak to je už 11 ale hier. Ale samozrejme, že ten tým bol veľký, že tam ten súbor mal možno 100 členov a boli rôzne týmy, ktoré robili rôzne hry. Akože jasné. Len vrajím, že klobúk dole, že takéto niečo, že to je úžasné. Čím začalo divadlo v Medzibrode, ako to celé začalo? Ja viem, že ty si už hovoril veľakrát do rôznych médií o tom celom, ale povedzme si to pre seba, aby sme to mali my zaznamenané. Myslíš prierez tej celej histórie, ako vzniklo Medzibrodské divadlo? Ako vzniklo Medzibrodské divadlo? Prečo vzniklo? Kedy vzniklo? A čo bolo prvé predstavenie? No tak prvý taký zápis historický údajne bol, tiež ho nemáme. Tiež ho nemáme, ale sa to prenáša tak z generácií na generáciu, čo vieme. Je prelomový rok, bol tých 1912 alebo 13. Potom sme sa nejak dohodli, že to bude rok 1913. A tiež sme sa vlastne rozprávali o tom, alebo sa tak zachovalo tiež nepísomne, že tá prvá hra bola Hora volá. A potom postupne tiež, napríklad keď sa robí táto monografia u nás v Medzibrode, tak šmáraní v tých archívoch sme sa dozvedeli, že to asi hora nebola, lebo bola vydaná až v 36. roku. Takže bolo to nejaké predstavenie, určite vzniklo to divadlo v roku 1913, ale hralo sa to na kole, ale nebola to Hora volá, to už potom možno na nejakých interpretácií a tak ďalej, sa to na kole. A čo je to kolo? No kolo je to, na Pšomlazi je to taký prírodný priestor. Do 42. roku, kým nepostavili ten kultúrny dom, sa hralo vonku. Pri Hrone, taký krásny priestor, je to taká lúčka, niva, kde sa jednoducho, tam to bolo zaužívané vtedy hrať. Okrem iného sa hralo po krčmách, potom bol Patráš hotel, v škole. Lebo treba povedať, že to nebolo od začiatku nejaký organizovaný divadelný nebol súbor. Nebol organizovaný divadelný súbor. Tie súbory viac menej pracovali pod... či nejakou to cirkevnou zložkou, školskou zložkou, alebo boli čo aj hasičské
zložky, ktorý mali ten divadelný súbor, alebo nejaké tie iné zložky, až potom nie. To buď to viedol nejaký pán Farár. Určite pán Farár, určite, však boli títo, hej, boli tak najvýznamnejší a inteligentne najzdelenejší ľudia v dedine, bol pán Farár a učiteľ. Tak. No, a ja som, keď som sa hrával v tom archíve, dostal som dokonca od pána Farára z cirkevnej kroniky výpis a zistil som, že vlastne tie predstavenia sa robili ako najjednoduchšia cesta, ako sa dostať k peniazom na niečo. Dajme to. Organizovalo sa predstavenie na to, aby sa vyzbierali peniaze na školu trebárs. Takže no, tam je normálne celý zápis, kde je rozpísané, koľko sa vybralo na vstupnom a kde sa tie peniaze ako použili. Tam ešte podrobnejšie by si viedli to účtovníctvo vtedy vlastne z toho zisku, z tých divadelných predstavení ako teraz. Aj bez registračné pokladne. Hej, tam museli, však vieme, keď sme to čítali, tam museli presne toľko za registráciu odviesť, či 10 korún, presne do 10 dní museli odovzdať tie peniaze, vlastne tie peniaze, hej, boli tam vojnoví, veteráni, hej, matky, siroty a tak ďalej, tak tým sa rozdeľovali tie peniaze, alebo školám a tak ďalej, ako vravíš. No vlastne do toho 42. roku, kým, a môžeme to asi povedať, sa nepostavil kultúrny dom aj vďaka doktorovi Martinovi Sokolovi, ktorý bol predsedom Slovenskej národnej rady v tej dobe, rodák z Medzibrodu. Áno. Dobre hovorím? Áno. Opravuj ma, klamem. Áno, tak ja som tiež nie všemohúci a dovtedy neviem to všetko. Všetko. Dovtedy to bolo teda tak, že tie predstavenia sa organizovali pri nejakej príležitosti, za nejakým účelom. Napríklad hasiči potrebovali peniaze na striekačku, tak si zorganizovali divadelné predstavenie. Od 42. teda po vojne. Čo bolo spojené aj so zábavou? Aj so zábavou. Ne, po divadelnom predstavení bola zábava. Zábava. Divadlo, tancovačka, zábava. To je krásne. Nejaká tá bitka. Tak ako na dedine býva. Najprv bitka a potom bitka. No a po vojne už vlastne vzniká organizovaný ochotnícky divadelný krúžok. No a po tej vojne vlastne prichádzajú prvé úspechy, najväčší je účasť v Slovenskom národnom divadle. No a ja viem, o čom hovoríš, vlastne to v tom 48. tá úspešná hra Jánoši, kde účinkoval aj Jozef Konder. Tiež tam si ho vlastne, to bolo také, také tá štartovacia čiara pre ňo, kde si ho všimol pán Bagár, čo ja viem, z tých historických prameňov. No a ten ho vlastne namotivoval, alebo nejaká tá vzpruha od z tejto strany bola, aby on začal študovať tento spev a dostal sa vlastne aj do štátnej opery vlastne v Košiciach, kde mal veľké úspechy. Ale okrem jeho tu bolo veľmi kvalitných spevákov, si na jednu hru pamätám Surovo drevo. Každý vie, čo vlastne pojednáva, že tam sa východní aj gorali sa stretnú, tam sa výbor, tam je, hej, príde nejaký folklórny súbor k tým goralom a tam boli krásne spevy. Hral mi tam aj môj otec Miško. Miško, Mišočíš, Mikloj, Miky Gregor, Kazimír Petrík, no a ešte pán Nebohý, pán Šebo, ktorého si ja veľmi živo pamätám. Títo chlapi, keď prišli do Tajova, to celá dedina znela spevom. Takže mal veľmi krásny vzťah. Či k Medzibrodskému divadlu, pán Šebo, keď sme sa už k nemu dostali, veľmi významná divadelná osobnosť, či regionálna, ale je v Tajove, či mal veľmi vrúcný vzťah k divadlu Medzibrodskému, ale veľmi dobré vzťahy mal aj s ľuďmi. Dobre, aby sme sa vrátili k tomu Janošikovi, lebo ja sa nad tým teraz zamýšľam, keď sa deje okolo nás, čo sa deje, a my si myslíme, že nikdy v živote tak zle nebolo. Zoberte si, že naozaj oni 2 mesiace po vojne hrali už prvé predstavenie v 48. komunistický prevrat a na Slovensku asi ten prevrat nemal až takú pozitívnu odozvu ako v českých krajinách. Keď sa tu začalo znárodňovať, začalo sa tu všetko diať a hrali to divadlo, jednoducho išli ďalej, fungovali. Takže myslím si, že aj my by sme mali tak pozitívne sa asi na to dívať. A potom všetkom prišla zlatá éra Medzibrodského divadla, aspoň tak je to uvedené v kronikách, a začali sa tu hrávať operety. To je tiež také zaujímavé, lebo v dnešnej dobe zohnať hercov len na nejaké predstavenie, kde sa budú spievať dve pesničky, až Andrejko Kabáč, ten vždy sa tak štortuje, že ja spievať nechcem spievať. A vtedy operety, to znamená, že to boli regulárne muzikály, dá sa povedať. Hej, však viem, však nezažil som tie operety, ale ako som spomínal, som zažil tie spevohry, kde sme spievali naživo, bez mikrofónov, bez odposluchov, bez neviem tých portov, A portov, B portov, či čo to mi tu náka, ty spomínaš potom. No ale to chcem povedať, vtedy vedel každý spievať. Spievali na poliach, spievali v hore a tak ďalej. To bolo niečo prirodzené, ako vedia teraz ľudia rozprávať.
Teraz už ani rozpráva nevedia. Ale vedia písať SMS. Vedia písať, tak vtedy to bolo prirodzené, že vedel každý spievať. No každý vedel spievať, vedel intonovať, niekto horšie, niekto lepšie, tí lepší sa dostali tým operetkám. Áno, vtedy tie operetky začal viesť pán Aristid Sokol, Kubov otec, on bol právnik, ale bol veľmi hudobne vzdelaný. Tak celá tá Sokolovská je betva. Áno, jeho manželka pani Helenka Sokolová, tiež sme sa o nej tiež rozprávali. Boli tam vynikajúce tieto operety. Džilbaba, Zlatá rybka, Hrnčiarsky bál. Divadlo malo vlastnú kapelu. Áno, či cymbalovku, či tento Slačikový orchester, ktorý tiež viedol. To je pevná novinka napríklad. Áno. Neboli to všetky medzibrodia, neboli to všetko z medzibrodu, tí muzikanti. Boli taký, aj Sokolia taký z Nemeckej, z Dubovej, neviem tie raz ich mená, ale viem, že to viedol pán Jozef Bacúr. A vlastne z tejto zlatej éry vzýšlo či pán Sanitra, ktorý tiež učinkoval v štátnej opere Banskej Bystrici, a takisto pani Jelenka Sokolová. Že vychovali, medzibrodské divadlo vychovalo pána hráčov aj pre profesionálne divadlo. Pána Kondera sme spomínali, a z dnešnej generácie Ferko Padúch, to bol tiež aktívnym členom. Nevravím, že sa tu naučil spievať. Skrátka, účinkoval v medzibrode, no a tiež je v štátnej opere. Zaujímavou epochou toho celého bola aj stála divadelná scéna, ktorá tu fungovala, a ktorá už dnes nikomu asi nič nehovorí, ale pritom to bola akože taká výkladná skriňa ochotníckého divadla, a medzibrod bol toho súčasťou. Áno, tá stála divadelná scéna pod záštitom Svetového strediska v Banskej Bystrici. Boli tam určité kategórie, no a ozaj to je veľmi významné, že ten náš divadelný súbor. Lebo tam bolo podmienkou, ak si ja dobre pamätám, že to nebolo len tak, musel súbor. Áno, pre určitými kategóriami, pre s niektorými kategóriami, bola tam čo aj C, C, B, A. No a náš divadelný súbor sa viac menej zúčastňoval tej B a tiež aj tej A kategórie, pokiaľ sa to zase nepretransformovalo na niečo. No museli si súbory iné, hej, medzi si sebou tie predstavenia, že naozaj to bolo taký živý ten organizmus. Čo sa potom pokúšal Maroš Krajčovič zo Svety obnoviť, ale už asi doba taká nie, lebo prišli 90. Nie, roky, tam už to začali súbory kapať. Komerčná išlo tu, no, začali kapať, lebo tam toto ego sa. No, lebo ja si pamätám Tajovského divadelné dni zo začiatku tisícročia, kde festival trval, že regionálna prehliadka, festival trval 4 dní, lebo tu bolo 12 súborov a vlastne zostali v regióne 3. To je môj názor, podľa mňa niekde už nebola chuť robiť, niekde si povedali, na čo to budeme robiť, veď to nie je to pre koho. Niekde to vykapalo, ako sa vraví, generačne, a niekde na tom egu. Povedzme si pravdu, problém nastal aj v tom, že sa začali vo veľkom predávať kultúrne domy a prerábali sa na krčmy. A ťažko sa ti robí divadlo bez kultúrneho domu, a tu treba povedať, že klobúk dole pred všetkými starostami a všetkými poslancami, ktorí tu boli po tom 89., že udržali tú tradíciu, že nepredali ten kultúrny dom, a že dokonca za éry Pálka Svetlíka sa zveladil tak, že nám ho závidia všade v okolí, ako jeden z mála kultúrnych domov v okolí, je zrekonštruovaný, je naozaj nádherný, chodia sem si organizovať svadby z Bystrice ľudia, lebo je naozaj pekný. Aj to vlastne, to je tá materiálna stránka, ale aj tá veľká podpora, hej, že z toho obecného úradu, či finančná, ale máme krásne šatne, krásny priestor, kde sa môžeme stretávať. To je tiež veľmi dôležité. Neplatíme za ne ani halier, máme tam teplo. Čo je tiež veľký bonus, tak samozrejme. Rastočania, keď chcú skúšať, tak si musia doniesť kabáty, hej, lebo tam a liter slovojice. Alebo 2 metre dreva, aby si mohli zakúliť. Majú tam už taký krbík, ale oni sú zase zlatí, mal som tu čest tam spolupracovať. Vlastne to bol taký oblúk môj, taký divadelný, čo si pamätám, ja prvé divadelné predstavenie tu v Medzibrode bolo to súrovo drevo, hej, čo sme spomínali, a tam som v konečnom dôsledku to súrovo drevo robil. Ale nie toho Staška, ktorého som chcel ja hrať, ale som hral potom toho starého fúzatýho Turoňa. No tým som ale len chcel povedať, že nie všade majú také výborné podmienky. Áno, to je. Ako u nás, za čo veľká vďaka, ale možno to je aj vďaka tým všetkým úspechom a tomu všetkému, čo sa udialo tu za tých 100 rokov, že ja niekedy tak žartujem, že my by sme s tým už aj sekli, ale bojíme sa toho, že nás prídu mátať duchovia našich predkov. No, je to taký rozbehnutý vlak, že z jeho sa jednoducho nedá vystúpiť a sa vezieš a... Áno. No. Čo je dobre. Ale zavezujete aj tá tradícia. Určite. Na ktorej sa dá stavať. Lebo je... Není
ľahké stávať na nejakej tradícii alebo robiť niečo na zelenej lúke od píky. A tradície sú na to, aby sa dodržiavali. Zachovávali a zveľaďovali a všetko možné. Takže to je to. No. Takže to je to, čo možno toto medzirodské... Ako som spomínal aj v predchádzajúcich nejakých našich rozhovorov, že ten chrám, tie základy toho chrámu divadelného, ktoré nám postavili naši predkovia, my už len tak tehličku po tehličke dobudúvávame, aby sme zanechali tým našim ďalším generáciám, aby ho zase stavali, zveľaďovali. Na druhej strane, ľudia by sa mali aj stretávať, mali by mať nejaké si záľuby, záujmy a mať nejaké takéto komunity, či už divadelné, alebo spevácké, alebo ja neviem, krúžok šikovných rúch. Jednoducho ľudia by sa mali stretávať. Lebo pri tejto, v tejto dobe, ktorá je, nevravím teraz o tejto hnusobe, ktorá nastala, pretože sme si povedali, že COVID nebudeme spomínať. Ani politiku. Tak to nebudeme spomínať. Takže v tejto rýchlej dobe, aby sa ľudia stretávali, aby sa naozaj si chodili, dajme tomu aj opekať. Alebo len tak, lebo ďakujem, ty si spomínal, ja neviem, ja som tu nevyrastal. Takže tu vo Vyvieranici bol problém cez letné obdobie v sobotu nájsť si pľac, kedy sa varili guláše. Popri potoku, áno. Varili sa guláše, ľudia sa stretávali a ľudia jednoducho ako keby sa zavreli pred svetom, vybudujú si betónové ploty, betónové múry, zavrú sa do seba a nepustia si k sebe nikomu. Toto my nezmeníme, tuto je celospoločenský problém, ale my môžeme zmeniť vlastne to, ten pohľad toho diváka, hej, na to divadlo, ako vravíš, hej, že je to podstata. To je podstata, aby sme každého divadla, áno, toho stretávania. Ale... A ešte keď to predstavenie obsahuje nejaký ten duch toho súboru, lebo keď divák vidí, že tam není ten duch, tá nejaká tá sporu patrí, tak sa nudí, hej. Ako stále vravím, bavte sa na tom javisku, aj divák sa bude baviť. No, ja ti prečítam. A tam je ten duch, ktorý musí preskočiť tú rampu, hej, musí to preliesť, aby to divák vnímal pozitívne. Mne teraz napadlo na margo toho, že sme sa rozprávali o tom, že tá nastupujúca generácia tu v našom súbore ako si nie je, tak ja budem teraz na chvíľočku oponovať, aby sa ani neurazila. Je medzi nami, je Stan Kameľová. To je ten taký... A máme deti, samozrejme. Ona má neviem koľko, má 14 rokov, 15 rokov, takže za chvíľočku bude mať 18 rokov a už vyplní tú akúsi pomyselnú vieru, fugu v tom súbore a bude tým takým mladším elementom. Len tí chlapci nám chýbajú. Nesmieme zaspať, hej, netreba sa uspokojiť, že nám to stačí. To nie, treba zháňať, samozrejme, že... Ja by som sa vrátil k tomu, čo si ty hovoril, že môžeme to zmeniť tým, že budeme motivovať divákov. Koniec koncov nám sa to darí, pretože posledných koľko, 5-7 rokov naozaj máme skôr opačný problém, ako naplniť záujem. Boli strašne turbulentné. Že naozaj vieme v Medzibrode, v malej dedinke, ktorá má 1300 obyvateľov, vypredať 5 predstavení po 200 divákov, chodia sem ľudia od Bystrice, skade, tade. A ten problém, ja mám tu zápis z roku 1949, Cyril Sanitra napísal si poznámku, že hra sama nemala u obecenstva veľký ohlas, pretože bola predvedená veľmi sucho, herci v nej netvorili a predvádzali svoju úlohu leda bolo. Tvor, aby si bol miláčikom obecenstva. Že oni už vtedy mali tieto, vidíš, takéto problémy. Ale samozrejme, oni boli tiež vzdelaní, tí ľudia, veľmi boli vzdelaní ľudia, čo sa týka aj kultúry. Hej, oni tiež preberali tie myšlienky a hlavne oni boli asi prirodzene na to stavaní, títo naši predkovia a predchodcovia, a odsúdení na robenie v tom ochotníckom divadle. Aby sme to nejako pekne ukončili, roky tu v Medzibrode všetci divadelníci mali jednu métu a to bolo, že 1948 a Medzibrodské divadlo hralo na doskách Slovenského národného divadla. Vždy je dôležité vedieť snívať a mať nejaké sny, za ktorými si človek ide, a nám sa vlastne podarilo byť súčasťou generácie, ktorá po 70 rokoch... Presne na chlp, dokonca s Janošikom, kde ty si hral hlavnú postavu ako Bielý Janošik, vrátilo Medzibrodské divadlo na dosky Slovenského národného divadla v roku 2018 a hodili sme teda rukavicu tým našim nasledovníkom, aby aj oni mali o čom snívať a aby aj oni sa snažili mať nejakú motiváciu byť naozaj dobrý. A cieľ.
A to je myslím si dôležité. Ďakujem veľmi pekne za dnešné doobedie v chalúpke strička Toma Jožkovi Zázrivcovi. Verím, že ste sa bavili tak ako my. Ja som bol len taký štatista, ja som len počúval, ale bavil som sa, lebo najviac, čo by mohol človek by mal dosiahnuť, naučiť sa počúvať. A nielen počúvať, ale aj pamätať si. Ďakujem aj ja za pozvanie. A som rád, že sa takto stretli a zaspomínali. Veľa mi to dalo. A som rád, že môžeme posunúť ďalším generáciám takúto spomienku a budú sa mať z čoho odraziť a na čo spomínať. Aj my, ale hlavne tí mladší. Takže tešíme sa na budúce. Samozrejme, ak vy máte nejakého človečika vo svojom regióne, ktorý znamená pre vás veľa, alebo pre región veľa, ale nie je známy na celom Slovensku, ozvite sa nám, dajte nám vedieť o ňom, no a my vycestujeme, prídeme a spravíme s ním rozhovor. Ak sa vám naše podcasty páčia, zdieľajte nás, pridávajte si nás na podcastových platformách Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, šírte nás ďalej. Ďakujeme veľmi pekne. A želáme krásne ráno, krásny deň alebo krásny večer podľa toho, kedy nás počúvate. Thank you.